rade nás oslovila Viva Muzika pri svojom 20. výročí. Či by sme nespravili nejaký špeciálny koncert, a keďže my máme 10. výročie, tak sme to nejak spolu sklbili. Je to špeciálne minimálne v tom, že nikdy sme nehrali s väčším sláčikovým telesom. To nepoviem. Povedz to. Nie, to nepoviem. Povedz to. Nie, že dneska už som sa bavil so speváčkou, že ja vlastne už nechcem hrať iný koncert ako s orchestrom. Že ma to strašne baví, lebo je to podľa mňa veľmi dobre urobené, aj celkovo vystavaný program. A znie to, myslím si, že tak, ako som si to vždycky predstavoval. Nie je to úplne predkoncertný, je to taký skôr ukludňovací rituál, že vždycky si dávam dýchové cvičenia. Vždy pred každým koncertom, ale dávam si ich aj ráno, keď sa zobudím. Dneska som si ich ešte nedal, dám si ich až večer a zajtra si ich budem musieť dať asi niekoľkokrát. Tak je to samozrejme česť, pretože tento festival vnímam ako jeden z najkvalitnejších vôbec, ktorý sa tu deje na Slovensku, ktorý pozýva tých najlepších umelcov a tým, že oslovili nás, tak im strašne za to ďakujem. Nech to robí aj naďalej tak dobre, ako to robila doteraz. Aby im to zostalo, aby naďalej pozývali skvelých muzikantov, aby si držali proste tú vysokú úroveň, ktorú majú nastavenú.